Už starý Konfúcius vravel, že kolesá robia auto. No a ja som si to schválne na SC300 nechával až na koniec, po technických opravách a úpravách a najmä po celolaku. Nevedel som síce, aké kolesa chcem, ale jedno bolo isté. Tieto staré pôjdu z auta preč a bude sa hľadať niečo nové. Aj keď možno toto nie sú úplne tie najškarečšie na svete, avšak existuje niekoľko dôvodov, prečo mením disky. Za prvé najmä a predovšetkým bezpečnosť. O týchto starých diskoch nič neviem, kúpil som ich s autom, nepoznám ich históriu ani reálny stav, teda či majú za sebou nejaké vážne poškodenia, opravy, aká je únava materiálu a podobne. No ale keď sa tak na ne pozerám, asi zažili už toho skutočne veľa. Za druhé, to je spomínaný výzor. Chcem nový dizajn a vzhľad. Avšak prikláňam sa na stranu decentného a praktického výzoru. Nechcem ísť do nejakého extrémnejšieho tuningu. V tomto prvom kole to bude len náhrada pôvodných kolies. Iné rozmery či ETčko prídu na rad až oveľa neskôr. No a za tretie je to výkon. Chcem ľahšie disky než sú tieto, čiže menšia váha a tým pádom aj menšia neodprúžená hmotnosť. Fyzika jednoducho nepustí. Kvalitná 5V30. Tá cena a ten výber. Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. No tak začalo veľké hľadanie a porovnávanie. Mal som niekoľko základných podmienok, čo vlastne tie moje nové kolesá musia spĺňať. Bod číslo 1 a veľmi dôležitý, nechcel som experimentovať. Pre tento moment som chcel zachovať ten rozmer kolies, ktorý existuje na aute, teda ktorý je aj zapísaný v papieroch, teda hľadám náhradu 1:1. Podmienka číslo 2, musia to byť úplne nové kolesa, žiadne bazárovky alebo nejaké pochybné zdroje. Jednoducho chcem sa spoľahnúť na to, že to, čo kúpim, je úplne nové a nepoškodené. Tretia podmienka, musí to byť známa značka s dlhoročnými know-how, ktorá navyše predáva disky, ktoré sú homologované pre Európsku úniu. Štvrtá podmienka, musím sa vojsť do stanoveného rozpočtu. No a ten som si dal do výšky 150 € na disk. Toto boli všetky podmienky, ktoré tie nové disky musia spĺňať. No a teraz nastáva tá najťažšia časť, teda minimálne pre mňa, nájsť tie správne kolesá. No a nakoniec mi pomocnú ruku v mojom trápení dala firma Alcar. No ja vítam Maťa z Alcaru, ahoj. Ahoj Peťo, zdravím ťa. Ty keď si mi už na začiatku ukazoval, že koľko diskov máte, koľko rôznych možností je, a to ešte sa nebavíme o tom, že každý disk má niekoľko farebných kombinácií. Musím tam samozrejme trafiť správne ETčko, rozteč, stredovú dieru, tak naozaj som mal hlavu ako melón. Ale teda došli sme k nejakému výsledku. Na začiatku som hovoril aj tie moje dôvody, že prečo chcem nové disky, nechcem nejaké jazdené. Myslím, že asi som aj trafil tie dôvody, s ktorými sa ty stotožňuješ. Kupovať disky z druhej ruky nie je ideálnym riešením, nakoľko nepoznáme ich históriu. To znamená, nevieme, či disky boli opravované, či neboli nejako vyrovnávané, zvárané a tak ďalej. V každom prípade ty ako motorista sa vystavuješ riziku. Hej, vy máte aj veľmi pekný konfigurátor, kde teda naozaj väčšina aut je, ale keďže ja mám naozaj úchylku v tom, že vždy si zo zásady kupujem auta, ktoré nie sú rozšírené, tak moje auto tam nebolo, ale aj napriek tomu sme vedeli daný rozmer nakonfigurovať veľmi pekne. Ako zistím vlastne, že aký rozmer alebo aké parametre na to auto patria? Tak tieto rozmery sú uvedené, má to strašný názov, osvedčenie o evidencii vozidla, budeme hovoriť technický preukaz. Je tam uvedený hlavný rozmer a pri niektorých značkách býva uvedený aj ten alternatívny rozmer, ktorý je v spodnej časti. A čo keď technický preukaz nemá ten rozmer zapísaný, ktorý by som chcel, ale viem, že rovnaké auto môjho známeho má úplne iný rozmer. Čo potom? Je nejaká legálna možnosť ako ísť po tomto? V prípade našich diskov umožňujeme našim partnerom a zákazníkom tzv. Alternatívny rozmer, kde za splnenia určitých kritérií, podmienok a obmedzení je možné zapísať buď vyšší alebo nižší priemer priamo do technického preukazu. To je podmienené, alebo teda výsledok toho, že vlastne tie disky sú homologované na naše cesty? Že majú tie homologizácie, atesty, skúšky? Áno, samozrejme, to je podmienkou. Ten disk musel byť vyskúšaný aj pre túto kombináciu. Vlastne poznáme 3 typy homologizácií, čo sa týka diskov. Tou prvou kategóriou sú originálne disky, ktoré homologizuje výrobca. To znamená, že tie značky by sme mali nájsť na vnútornej strane lúčov. No a potom tie dve homologizácie pre aftermarketové disky je európska homologizácia, ktorú nájdeme na vonkajšej strane disku. V
kružnici veľké E s číslom, ktorý je kód danej krajiny. Ktoré bolo homologované. Tak, presne tak. Druhou homologizáciou pre aftermarketové disky je schválenie KBA, vlastne nemeckým spolkovým úradom pre automobilovú dopravu, kde taktiež táto značka býva odliatá spravidla vedľa ventilu. V tvare KBA 5-miestny kód, ktorý taktiež popisuje danú homologizáciu. Táto homologizácia je platná v celej Európskej únii, dokonca je akceptovaná aj v niektorých krajinách, dokonca svetadielok ako v Austrálii. A v prípade toho schválenia KBA je dovozca ešte povinný urobiť vnútroštátne typové schválenie a pridelenie značky MD od ministerstva dopravy. Čiže opäť sme pápežskejší než pápež. Nestačí, že v Nemecku to urobia, my to ešte musíme na Slovensku. Jeden z dôvodov, prečo práve som oslovil vás, je tá šírka výberu, ktorú máte. Keď sme sa pred natáčaním tohto videa bavili, tak si mi spomínal, že máte takmer 100 rôznych dizajnov. A väčšina týchto diskov môže byť aj v rôznych povrchových úpravách, takže to máme, že 100 dizajnov krát počet farieb, to je akože naozaj už dosť aj na mňa. Práve tá zvláštna kombinácia na mojom aute, to znamená rozteč, to je 5x114, ET-čko, potom stredová diera, je dosť ojedinelá v rámci tohto európskeho priestoru, takže ten výber sa nám potom podstatne zúžil a nakoniec sme ale vybrali z tých zostávajúcich možností asi tú najlepšiu. Podľa tých tvojich zadaných kritérií hľadáš v našej terminológii presne vrtané koleso alebo presne vrtaný disk. To znamená bež použitia nejakých krúžkov, v prípade dosadacích otvorov tak, aby boli vlastne prispôsobené na originálne pôvodné príslušenstvo. Čiže platí to, tá veta zo začiatku, že hľadáme náhradu 1:1 k tomu disku, na ktorom teraz to auto je obuté. Tak. Predpokladám, že už ste úplne napnutí, aké kolesa sme to vybrali, pretože ten katalóg je naozaj že široký, velikánsky a toto je len časť tých diskov samozrejme, medzi ktorými sme vyberali a ktoré sme volili. Vy máte v ponuke 4 známe značky, no a jednu z nich sme teda si vytipovali a vybrali. Takže pozerajte, čo sme vybrali. Tak, priatelia, tuto ho máme priamo z motošportu. Nech sa páči, 3, 2, 1, tu je. Nie, samozrejme, robím si z vás nemiestne žarty. Ten disk je niekde inde. Prvú vec, ktorú ste si už určite všimli predtým, než to otočím k vám, aby ste videli ten dizajn, že vybrali sme tmavú farbu. A teraz vám ukážem ten dizajn. Tak sledujte. Nech sa páči. Toto je nové koleso, ktoré budete vydávať na Lexuse SC300. Je to Descent Y v grafitovom prevedení, kde táto farba je veľmi obľúbená. Tajný tip, že pokiaľ neradi umývate kolesá, tak presne toto. To som chcel dodať, že to bude veľkou výhodou. Takže toto je ten dizajn, ktorý sme nakoniec vybrali zo všetkých tých možností, ktoré nám konfigurátor vyplul. Úprimne existujú aj krajšie dizajny, o tom sa asi nemusíme baviť. Ale toto boli práve tie jedny z mála, ktoré spĺňali všetky tie naše požiadavky. Potom sme sa bavili o tom, že to aj jednoduchý dizajn. Vedľa nás máme naozaj že komplikovaný dizajn, ktorý môže dobre vyzerať takto nový v showroome, ale tá údržba asi nebude najjednoduchšia. A samozrejme, ja si ich aj odvážim nakoniec, aby som zistil, že či sú skutočne ľahšie ako tie, ktoré idem dávať z auta dolu. Čo sa týka homologizácií, nie je to len nejaký administratívny úkon, ale skutočne tie disky podstúpia rad skúšok v certifikovaných laboratóriách, kde naozaj je to nárazová skúška, kde sa spúšťa závažie na daný disk a ten disk nesmie prasknúť. Simuluje sa jazda pod zaťažením, tzv. Skúška odvalovania. Simuluje sa test pružnosti, ohybnosti, to znamená, disk sa rozkmitá, aby nepraskol v danej chvíli. A samozrejme testuje sa aj povrchová úprava, tak aby to po prvej zimnej sezóne nebolo poškodené a tá farba jednoducho nezliezala. A čo je najdôležitejšie, tak ten koncový motorista vlastne tou homologizáciou získava záruku toho, že všetky tieto skúšky boli prevedené, ten disk je bezpečný a je OK. Sranda, že keď si spomenul to, aby to neopadalo po prvej zime, tak ja si pamätám ešte v rannom tuningovom praveku na prelome milénia som kúpil za svoje prvé našporené peniaze nové disky a po prvej zime, že značku samozrejme menovať nebudeme v túto chvíľu.
To bola veľmi častá otázka, ktorú som dostával, že či náhodou nechcem ísť do nejakých replík. V žiadnom prípade som nechcel kupovať repliky napríklad kultových japonských dizajnov. Takých je naozaj, že plná Európa. Jednak aj kvôli tej kvalite, ale hlavne je to ako keby som si kúpoval fejkové Rolexky. Proste nie. Buď si kúpim originál, alebo si kúpim niečo úplne iné. Samozrejme na svete existuje niekoľko iných homologizácií, ktoré sú všeobecne akceptované. Napríklad japonská homologizácia. Japonci robia úžasné špičkové disky. A to bola možno aj jedna z alternatív, ktorou sa vyberiem, ale cenový level týchto diskov je niekde úplne inde, ak sa teda nebavíme o tých replikách, ktoré nesplňajú tieto kvalitatívne požiadavky a sú mnoho ťažšie. No a tebe ďakujem, Maťo, veľmi pekne za pomoc pri výbere. No a my sa teraz už presunieme do pneuservisu, kde ideme obuť tieto nové disky do úplne nových pneumatík, pretože by to bol číry nezmysel dávať na nové disky nejaké zošľahané, popraskané pneumatiky, ktoré tam teraz sú, pretože auto iba stojí v garáži. No a aké pneumatiky vyberieme a následne ako to bude vyzerať na aute, tak to sa dozviete za sekundu. Naložím ich teda sem do tohto kufra a vyrážame. Mimochodom je to Cupra Leon a ak sa chcete o ňom dozvedieť niečo viac, tak si pozrite moje staršie video. Kvôli prezutiu som skočil do pneuservisu Best Drive, kde ich ešte pred nahodením na auto zoznámime s novými pneumatikami Continental Premium Contact. Prečo voľba padla práve na tieto pneu, tak to sa dozviete v ďalšom videu, kde sa im povenujem detailnejšie, pretože ak sa bavíme o bezpečnosti, je to práve pneumatika, čo vás drží na ceste. Samozrejme staré pneumatiky leteli rovno do koša a pôvodné disky do police. Uvidíme, čo s nimi, či si ich nechám aspoň na nejaké jazdecké pokusy na uzavretej trati. No a nové kolesa nahodiť na auto, ešte malá kontrola, či je všetko OK, no a toto je výsledok. Nech sa páči, zoznámte sa s novým setupom na Lexus SC300. Nakoniec vám ale dlžím ešte jednu podstatnú informáciu. Hmotnosť diskov. Prázdny nevyvážený 17-palcový disk Decent TI v úprave Graphite Matte má presne 10,3 kg. Áno, nie je to najľahší disk na svete, ale stále sa bavíme o cenovo dostupnej voľbe. Na druhú stranu sú aj omnoho ľahšie kolesá. Tie sú však násobne drahšie. No a potom tu máme tie staré disky. Tu váži kus až 12 kg, takže celková úspora je 1,67 kg na disku, čo je takmer 7 kg neodpruženej hmotnosti na celom aute. A to už je naozaj dosť. Mimochodom, ak vás táto téma zaujíma, dajte vedieť, môžem sa jej povenovať detailnejšie. No a týmto sme na konci dnešného videa. Ako sa vám teda páči toto nové obutie, ktoré nahradilo to pôvodné? Dobrá voľba, či volili by ste v danej kategórii niečo iné? Nezabúdajte, že toto je len akýsi bod 0, z ktorého sa odrazíme do ďalšieho levelu úprav v budúcnosti. Cieľom pre tento moment bolo dosiahnutie OM plus stavu, teda len jemné úpravy voči sériovej podobe auta. Ďakujem teda za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu na budúce. Budem sa tešiť. Čaute.